Prečo ste zubári takí drahí? Vieš, že musím založiť dom, aby som mohol ísť k zubárovi. Vieš, pokiaľ zubný lekár chce poskytovať tú zubnú starostlivosť naozaj na svetovej špičkovej úrovni, tak bude používať také prístroje, také materiály, ktoré bohužiaľ sú drahé. Takže pokiaľ ty chceš poskytovať tú zdravotnú starostlivosť na špičkovej úrovni, tak niekde sa to prejaví. Ono sa to prejaví bohužiaľ v cene toho ošetrenia. No ale však tieto špičkové zariadenia, všetko to máme aj v iných oblastiach zdravotníctva a to nie je také drahé, tak prečo práve zuby? Vieš, to je diskutabilné, keď ideš k inému lekárovi, tiež tam veľmi platíš, ako napríklad, keď ideš na nejakú súkromnú očnú kliniku, chceš ísť napríklad k gynekologovi, alebo v Bratislave, častokrát je problém zohnať vôbec pediatra pre dieťa bez nejakého vstupného poplatku za niekoľko stoviek eur, ťa častokrát ani nezoberú. Takže je to taká fáma trošku, že zubári sú drahí? Ono, bohužiaľ, môže sa niektorým ľuďom javiť, že to zubné ošetrenie je pre niektorých až nedostupné. Ono to je presne z toho dôvodu, že keď ten zubný lekár, čo verím, že každý chce poskytovať tú stomatológiu naozaj na výbornej úrovni, tak potrebuje používať drahé materiály. Jednoducho tie prístroje, ktoré používaš počas toho ošetrenia, tak tie stoja nemalé peniaze, hej. Ako ja, čo mám informácie od kolegov, keby som si chcela založiť teraz zubnú kliniku, tak potrebujem minimálnu vstupnú investíciu 100 až 200 000 eur. Takže bohužiaľ tie náklady na prevádzku zubnej ambulancie sú astronomicky vysoké. A čo majú potom robiť ľudia, ktorí majú už ledva na jedlo a kde majú zobrať peniaze na toho zubára? Vieš, toto je už taká otázka na tie zubné poisťovne, pretože každý človek si platí odvody. Ja tomu rozumiem, že každý človek si platí tie zdravotné odvody, len bohužiaľ tie úhrady poisťovní sú také, aké sú, takže ako keď sa pýtaš na môj osobný názor, tak ja si myslím, že tie zubné poisťovne by mali viac preplácať tým zubným lekárom, lenže bohužiaľ toto nie je otázka na mňa. Ja ako jedinec nezmôžem nič, ani my ostatní zubári nezmôžeme nič. Jednoducho toto je otázka na poisťovne a na našu vládu. Prečo je to v slovenskom štáte takto nastavené, ako to je nastavené, hej?